si žijú po boku ľudí už tisícky rokov. Boli našimi nasledovníkmi. Potom sa stali jednoznačne členmi rodiny. Za ten čas sa pes zmenil natoľko, že svojho majiteľa miluje viac ako samého seba. Preto podľa mňa by bolo veľmi nesprávne domnievať sa, že jeho stravovacie návyky a požiadavky na stravu sa plne prispôsobili krmivu, ktorému poskytuje človek. Pes sa stal konzumentom domácej stravy a aj tu prijímal málo bielkovín. Prečo? Pretože sa ukázalo, že ľudská strava má pomerne nízky obsah bielkovín. Ak sa pozrieme na tento nutričný vzorec, nemyslím si, že by sme urobili veľkú chybu, keby sme psa krmili domácou stravou s relatívne nízkym obsahom bielkovín. Nie len 25 rokov vlastných skúseností, ale aj spätný pohľad na to, čo psi kedysi mohli zjesť. Na základe toho sa zameriavame na 20% mesa a zvyšných 80% tvoria prílohy. Takže prílohami sú prívarok, zelenina, ryža, cestoviny, varené zemiaky. Pričom je vhodné rozdeliť ich na sacharidy obsahujúce a neobsahujúce lepok, respektíve na zeleninu a ovocie. Je to výnimočné, ale veľmi, veľmi zriedka sa môže vyskytnúť intolerancia lepku u psa. V takomto prípade sa oplatí vylúčiť to. Ale inak všetky obilniny dostupné Maďarsku, ktoré obsahujú lepok, sa môžu podávať rozličnými spôsobmi. Bulgur, kuskus, jačmenné krúpy. Všetky sú v poriadku a môžu sa podávať. Novou vlnou obilnín sú pohánka, proso, amarant, tapioka. Všetky sa dajú použiť. Samozrejme, oplatí sa ich správne vyberať. Aj preto som sa snažil navrhnúť pre PetChef taký recept, ktorý je správne zvolený spôsobom výberu surovín. A vďaka našim mnohoročným skúsenostiam vychádzajúcich z pozorovania psov je dobrý a použiteľný, a ktorý môžu psi bez obáv konzumovať. Prechod medzi krmením krmivom pre psov a domácou stravou je nesprávny, ak je náhly. Nech je to na poli krmivo pre psov, na poli domáca strava a zmiešanie. Následne v pomere 1/4 a 3/4 a zmiešanie. Úplný prechod by mal trvať aspoň týždeň alebo dva. To, že psovi je jedno, že celý život konzumuje len jeden druh potravy, je podľa mňa absolútne nepravdivé. Naše zvieratá si obzvlášť potrpia na rozmanitosť a rady konzumujú zaujímavé jedlá. Snažili sme sa, aby PetChef fungoval podľa tejto receptúry a neustále prispôsobujeme našu komunikáciu s PetChefom v tomto duchu. Čerstvo uvarené krmivá pre psov, výlučne z prírodných surovín, doručené až k tvojim dverám.